vykladača profilov PBM50. Je to pomerne malý stroj, jednoduchý. Rotácia spodných valcov je cez nožné pedále v smere doprava doľava. Valce sú poháňané elektromotorom cez prevodovku. Zakružovacie valce sú vyskladané z 5 rôznych diskov, ktoré je možné uložiť do vhodnej zostavy podľa typu zakružovaného profilu. Horný valec je polohovaný manuálne cez skrutkovicu. Polohu tohto valca je možné odčítať na priloženej riske. Stroj je vybavený aj bočnými podperami pre podopieranie zakružovaného profilu, prípadne pre vytlačenie jednej strany profilu pri zakružovaní skrutkovice. Tieto podpery sa takisto polohujú ručne. Stroj je možné postaviť vertikálne, ale je uspôsobený aj pre horizontálnu polohu.